Záujem zákazníkov sa zvyšuje o montované domy. Aké sú výhody takéhoto montovaného domu? Tak výhody montovaného domu je ich samozrejme viacero. A najväčšia výhoda je, že sa bavíme o stavbe, ktorá je postavená veľmi presne, suchým procesom a je postavená tým pádom aj za dodržania všetkých technologických postupov veľmi rýchlo. Čo je základom takéhoto montovaného domu? Tak základom je stĺpiková konštrukcia. Tá stĺpiková konštrukcia môže byť obalená v podstate pri systéme difúzne otvorenej steny a pri difúzne uzatvorenej stene je zase štruktúra panelu troška iná, ale v podstate obidva systémy sú veľmi vhodné na výstavbu rodinných domov. Aké výhody sú medzi týmito dvomi druhmi stien? Tak štandardne dlhú dobu a my, čo fungujeme niekoľko rokov, tak používame tento štandardný systém, to znamená, je to difúzne uzatvorená stena, je tu paronepriepustná fólia, ktorá nám zamedzuje, aby vnútorné pary z vnútorného priestoru nám prešli do vnútornej konštrukcie. Štandardne väčšinou je tento systém doplnený vonkajšou izoláciou fasadným polystyrenom, ktorý môže byť o hrúbke 50, 100, 150, prípadne aj viacej milimetrov. Vidím tu nejaké otvory medzi tou konštrukciou. Na čo sa môžu potom využiť? Je to tzv. Predsadená stena, ktorá funguje v podstate na to, že môže tam byť plus doplnková izolácia, ale hlavne ten otvor slúži ako montážny otvor na rozvody elektriky, rozvody vodoinštalácie. Tu navidím z tejto strany, že tu máme nejaký sadrokartón. Vidím, že sú tu dve vrstvy. Z akého dôvodu? Je to samozrejme aj z dôvodu pevnostného. My používame všade protipožiarny sádrokartón a v podstate je to z dôvodu pevnostného, jak som spomenul, ale samozrejme je to vec otázka konštrukcie a prípadne odsúhlasenia so zákazníkom. Môže byť táto dvojitá sádrokartónová konštrukcia nahradená treba buď jednou 15 mm, alebo prípadne tam môže ísť fermacelová doska. Je to vec otázky vzájomnej dohody a komunikácie s klientom. Ako je to finančne? Samozrejme, ten štandardný systém je finančne menej náročný. Tento modernejší systém, ktorý sa tlačí do popredia, je samozrejme finančne o niečo náročnejší, ale všetko to záleží na type domu, na veľkosti, na množstve obvodových priečok, prípadne vnútorných a tak ďalej. Aké služby poskytujete pre zákazníkov? Tak my sa snažíme tie služby zákazníkom ponúknuť úplne komplexné. Samozrejme je to otázka chcenia a vzájomnej dohody. To znamená od prvotného výberu napríklad pozemku, cez návrhy, vizualizáciu, návrhy projektov až po vyhotovanie samozrejme celého domu na kľúč. Medzi tým to obnáša množstvo činností, ktoré zákazník buď môže chcieť alebo nemusí. Minimálny odber z našej strany je základný konštrukčný drevený systém, ktorý je staticky samonosný a otestovaný. A či už si ten zákazník ten dom dokončí sám, alebo mu ho celý dorobíme my, to už záleží len a len na ňom. Riešime veci s klientom aj takým, že už má niekto napríklad hotový projekt, čiže nemusíme ten projekt robiť my. Príde, má hotový projekt, môže ten projekt mať dokonca hotový aj na murovanú stavbu. Aspoň zbadá, koľko treba mu vznikne vnútri na rovnakej zastavenej ploche viacej užitkového priestoru. Je to cca o 10% navyše. A teraz vám predstavíme niekoľko zrealizovaných stavieb od firmy Haldom. S firmou Haldom sa stretneme v nasledujúcich častiach našej relácie.